Prvý februárový víkend v športovej hale v Prievidzi patril futsalu. Možno najväčší futsalový turnaj na Slovensku zorganizovala štvorica skúsených organizátorov podobných akcií. Keďže v zime tu nie je nič také veľké, tak sme sa dohodli s organizátormi, ktorými sú Jožko Hodoška, Ivan Myška a Jožko Štrbák. My sa spojili, dali sme hlavy dokopy a dohodli sme sa, že spravíme veľký turnaj, ktorý prebieha v tejto športovej hale Prievidzi. No a v podstate taká myšlienka bola spraviť niečo veľké s tým, že aj tá veľká cena, prvá cena bude veľká a to sa nám podarilo spojiť aj vďaka sponzorom a v podstate víťaz zoberie 3000 eur. Pôvodná myšlienka bola urobiť veľký turnaj pre týmy z regiónu, ale športová rodina je veľká a tak turnaj prerástol až na medzinárodný. Máme tu nejakých špeciálnych exotických hráčov alebo hráčov, ktorí hrajú vyššie súťaže a ktorí vlastne pomáhajú v úrovni tohto turnaja. Jeden z favoritov je TNF Prievidza. Futsal tým, ktorý má dvoch Brazílčanov v týme. Veľmi šikovných, neskutočných a sú to technici, oni žijú s futbalom. Máme tu trebárs z Prešova mužstvo, ktoré bolo na majstrovstvách sveta v Argentíne. Pozor, to je tiež jeden z veľkých favoritov a tam sú chlapci, ktorí hrávajú aj druhú Bundesligu futbal. Čiže veľmi kvalitné mužstva. 24 tímov organizátori rozdelili do trojčlenných skupín. Šancu hrať ďalej dostali všetci bez ohľadu na výsledky v skupine. Tak sa túlavé Citróny z Nitry v základnej skupine až tretie dostali v nedeľu až do finále. Želanie Jožka Hološku, aby sa do finále dostal aj domáci tím, mu celkom nevyšiel, ale chalani AC Pumpa zo Sebedražia urobili radosť, keď v boji o tretie miesto porazili ruskú presilovku z Trnavskej futsalovej ligy. Do finále sa nedostali favoriti z Prešova. Tých vo štvrťfinále zastavili tým Ring Žilina, ktorí vo vyrovnanom finále vyhrali nad už spomenutými túlavými Citrónmi z Nitry. Turnaj bol výsledkom spolupráce športových rivalov a veľmi vydareným. Vlastne sme sa spojili a čo vždycky bola Trenica alebo také ako Handlová Prievidza, tak to chcem dodať, že sme sa teraz ako usporiadatelia spojili. Preto ten turnaj je takýto veľký a taký dobrý. Ja hodnotím turnaj pozitívne, hráči sa tešia na ďalší ročník, takže sa nám prihlasujú už teraz na tomto turnaji sa hlásia na ďalší ročník, čo sme veľmi radi, no a myslím si, že podstatné je, aby sa futbalisti stretli, zahrali si spolu a hlavne, aby odišli všetci domov zdraví. Všetky výsledky nájdete na našom webe.